Čaute priatelia. Tí, ktorí majnujete helium, určite viete, že čím ďalej, tým viac helium sa stáva viac saturované a nepribúdajú tie odmeny tak, ako sme boli zvyknutí. A zisťujete, že tie namajnované helia sú veľmi cenné, ak ste ich teda nepredali. Samozrejme, je tu možnosť, že tie helia sa vedia rozmnožovať aj same, bez toho, že by ste majnovali. Tým spôsobom je staking. Poďme sa na to pozrieť. Úplne na začiatku, keď začínalo helium a vlastne trvalo to až do tohto leta, bolo možné, že každý jeden z minerov na heliu, to znamená každý, kto vlastnil helium hotspot, mal možnosť zarobiť aj na tzv. Konsenze. Konsenzus je niečo ako ďalší príjem, ktorý ste mohli dostať v prípade, že vás blockchain zvolil za konkrétneho validátora, konkrétneho bloku. Tie odmeny boli obrovské, ale museli ste mať šťastie a musel vás ten blockchain naozaj zvoliť za toho validátora. Od istého času toto už nie je možné, pretože nastúpili tzv. Validátori na sieť Helia. To znamená, tieto odmeny, ktoré činili 6%, alebo stále aj činia 6% z celkových odmien na Helium sieti, už teda nezískavajú hotspotery, tí vylosovaní hotspotery, ale získavajú ich validátori. Stať sa validátorom však nie je úplne ľahké. Povedal by som, že to je sakramentsky ťažké. Prečo? Pretože potrebujete 10 000 helií na to, aby ste sa stali validátorom na sieti Helium. 10 000 HNT-čok dneska to je vyše 350 000 cirka dolárov, čo teda nemá každý ovačku. Ale je tu jedna z možností stať sa tzv. Partial stakerom. A čo to znamená? Znamená to, že nepotrebujete celých 10 000 HNT na stakeovanie, ale môžete sa stať vlastne malým stakeholderom v rámci jedného validátora. Na to nám slúžia tzv. Stakeovacie púly. Ešte sa pozrime, akým spôsobom vlastne je predpovedaná alebo teda odhadované zárobky v HNT-čkách, respektíve v percentách, podľa toho, koľko už je HNT-čok zastekovaných na sieti. Toto bolo vlastne úvodný graf, kedy sa očakávalo, že postupne to bude nabehať 1, 2, 3, 4 až 10 miliónov HNT-čok. Toto už dávno neplatí. Dnes už nemáme, čiže tu keby sme boli aj pri 10 miliónoch, by sme mali 36% ziskovosť za rok. To samozrejme už bohužiaľ neplatí. Momentálne už je zastejkovaných 29,5 milióna HNT-čok. Momentálne teda viete získať cirka 7,3% na za rok na vašich zastejkovaných HNT-čkách. Nie je to možno veľa, ale ak veríte tomuto projektu a chcete držať tie HNT-čka dlhodobo, myslím si, že je to dobrá voľba zastejkovať ich. Samozrejme, ako som povedal, stejkovať plný node je takmer nemožné pre väčšinu z nás, takže je treba si vymyslieť takzvané partial, hej, to znamená under 10 kg HNT staking, takzvaný partial staking. Samozrejme na stránke tu majú linku na zoznam stakerov, respektíve platformiem, ktoré povolujú aj partial staking. Samozrejme vám odporúčam si kliknúť tu na a pozrieť si tieto stránky. Tu na je teda zoznam staking providers, kde vlastne vidíte providerov stakingu, totiž ono vyrobiť si aj toho validátora nie je úplne jednoduché. Takže niektorí poskytujú túto možnosť stať sa aj plným validátorom dokonca, bez toho, že by ste museli mať nejaké technické znalosti, jednoducho tam len pošlete tie HNT-čka a oni zariadia pre vás všetko ostatné. Každopádne to nás nezaujíma, to je vlastne ten prvý stĺpec, tam kde yes v prvom stĺpci non-custodial full node,
to nás nezaujíma. Nás zaujíma pooling, to znamená tam, kde je možné sa stať vlastne členom poolu v rámci validátora a tým pádom získavať na tých odmenách nejaký podiel vzhľadom k tomu, ktorý vy dáte. Čiže koľko dáte HNTček teda. Čiže máme tu tých providerov, čiže hľadáme takých, ktoré majú tu na ES. Aj tu vidíme nejaké DLI, Helium Rising a Helium Staking. Práve toto je vlastne platforma, ktorá mňa zaujala. Hlavne preto, že už tam má okolo 31 stakerov, respektíve nódov, v úplných nódoch. Čiže má tam cirka vyše 300 tisíc HNTčok už zastejkovaných. Čiže ďalšia vec, ktorá je tá commission, respektíve tá poplatok je 4% na tejto platforme, čo je relatívne menej ako u ostatných. A zároveň som tam referál, takže keď chcete, využite moju linku. Ak využite moju linku, tak nebudete mať 4%, ale 3,6% vlastne poplatok za odmeny, ktoré získate, hej? Čiže 10% zľavu získate. Dobre, čiže Helium Staking. Helium Staking je zaujímavá platforma, ako som povedal. Vidíme, že tu je zastejkovaných 319-320 tisíc HNTčok. Aktuálne máme 31 už validátorov spustených na tejto platforme, to znamená 31 x 10 je cirka tých 310 tisíc, čiže zostáva nám nejakých 9 tisíc otvorených pre ďalší validátor. Čiže vidíme, že tu máme nejaký spôsob, akým sa tam dostať. Hovorím, že linka je dole pod týmto videom. Keď chcete vedieť, koľko by ste vedeli zarobiť na stakingu, tak máte tu tzv. Staking kalkulátor. Keď kliknete na staking kalkulátor, samozrejme zaujíma nás partial stake v tomto prípade. Treba si tu vyklikať use current number of validators 2136, to už je na celkový počet validátorov na sieti Helia. Staking amount, tu ide o to, že koľko tam chcete dať, čo ja viem, dáte tam 10 Heli. Staking pool validators, to znamená, že koľko už je v poole, a tak vidíte, už je 32, takže už sa zaplnil aj ten ďalší pool, respektíve validátor. Čiže 32 ich je už na tejto platforme Helium Staking zaplnených a liquidity pool aktuálne 112. Hej. Čiže toto dáme vyklikať, dáme calculate a tu vidíme 7,12% je APY, čiže za rok 7,12% je aktuálne percento, ktoré dokážete zarobiť za rok. Samozrejme sú tu aj nejaké kosty, to znamená, že nejaké percentičko ide tomu poolu a plus sú tu net earned HNT, čiže toto vás zaujíma, že koľko dokážete zarobiť vlastne za rok čisto. Samozrejme dali sme tam 10 HNTčok, keby sme tam dali, ja neviem, 100 HNTčok, neviem koľko teda už ste vymajnovali, tak tu vidíme iný zostatok. Samozrejme toto je daily, weekly, monthly a yearly, čiže na 100 HNTčkách dokážete zarobiť 6,46 aktuálne samozrejme HNTčok za rok, ale samozrejme toto percento je aktuálne. Samozrejme tým, jak pribúdajú stakery, tak toto percento sa znižuje, pretože jednoducho je istá čiastka, ktorá sa delí medzi validátorov. To znamená, že ak validátorov pribúda, tak percenta ubúdajú. Hej. Samozrejme, je tu ešte druhá vec, zarábate a pripisujú sa vám odmeny priebežne. A ukážeme si to neskôr, keď si budeme nastavovať túto vec, tak ak dovolíte platforme, aby využila to, čo zarobíte ako ďalší stake, to znamená, dáte tam nejakú recikláciu svojich zárobkov do stakingu, tak neplatí tých 10, hej, lebo vlastne budete stále zväčšovať samozrejme o malé čiastky, denne o 0,017 v tomto prípade. HNTčok budete zväčšovať ten svoj stake a tým pádom aj tie zárobky vlastne mali byť o čosi vyššie. Hej.
Ako je tu navyrátané? Lebo toto je vyrátané pri statickom stakingu 100 HNT-čok. Čiže toto sme si povedali približnú, teda aktuálnu ziskovosť, a poďme sa teda pozrieť, ako tento staking vlastne spraviť. Keď sa prvýkrát prihlásite a pôjdete do app.helium.staking.com/wallet, samozrejme opäť odporúčam použiť tú moju linku, aby ste mali zľavu na poplatok, čo je za to obdobie, ktoré tam necháte, určite zaujímavá 10% zľava. Čiže na začiatku tu vidíte internal wallet, tak tam nebude vypísaná vlastne vaša adresa, ani balance, ani nič podobné. Bude tu akurát tlačítko na jeho vytvorenie. Je nutné na to kliknúť. Samozrejme, vytvorí sa normálne nová adresa, wallet adresa, nový wallet na sieti Helia, ktorý bude mať vlastný seed, čiže vy si musíte vlastne znovu zapísať seed. Tento seed bude platný len pre platformu Helium Staking, hej. To znamená nestratiť ani tento, lebo ako náhle ho stratíte, už sa nedostanete k týmto prostriedkom, hej. Nedostanete sa do vlastnej peňaženky. Čiže vytvoríte si túto peňaženku, okamžite vlastne tu uvidíte wallet adres, čiže tu si skopírujete, a keby ste chceli, ďalší krok je depozit. Ten depozit, to je toto tlačítko. Ešte predtým neuvidíte vlastne withdraw a backup your wallet, uvidíte vyšedené. Prečo? Pretože ak chcete vyberať, alebo teda potrebujete si zabackupovať, tak vás núti urobiť si dvojfaktorovú autorizáciu. Na dvojfaktorovú autorizáciu potrebujete nejaký z autorizátorov, najlepší teda Google Auth, to je známa aplikácia, ktorú ako krypto priatelia určite dávno používate na autorizáciu do rôznych exchangeov a teda zmenárni a tak ďalej. Takže napríklad túto môžete použiť, a vtedy ak si spravíte, zaregistrujete si túto autorizáciu na Helium Stakingu, tak sa vám vlastne zobrazí aj withdraw, aj backup your wallet. Hneď prvé, čo spravte, urobte si backup your wallet a zabackupujte si váš seed, určite veľmi dôležité, hej. Čiže withdraw ešte nemáte čo a potrebujete, ani stake nemáte čo, lebo ešte nemáte nič na internej peňaženke, čiže musíte urobiť depozit do internej peňaženky. Kliknite na depozit a tu máte nejaký QR kód a adresu. QR kód a adresu si naskenujete vlastne v rámci aplikácie. Keď máte aplikáciu, určite máte aplikáciu Helium, tak vlastne v nej máte položku wallet a v tejto položke vlastne máte také tlačítko, ktoré má šípočku hore a dole, respektíve dole a hore, tak to je vpravo hore, a tam vlastne na to kliknete, na tú šípočku smerom hore, čiže vlastne idete poslať nejaké prostriedky. V rámci recipient adres, ktoré vám tam ukáže, máte také QR kódik, na ten kliknete, zosnímate QR kód na obrazovke a dáte send. Tým pádom, respektíve musíte vypísať samozrejme amount, to znamená koľko idete posielať, a pošlete tú sumu, ktorú ste zamýšľali. V mojom prípade idem to spraviť teraz online, čiže pošlem tam 20 alebo 30, koľko tam mám, pošlem tam 40 HNT-čok. OK. Čiže posielam HNT-čka na platformu Helium Staking. Samozrejme, teraz prebehne na blockchaine táto transakcia, trvá to pár minút. Samozrejme v závislosti od záťaže siete, takže uvidíme, koľko to prebehne. Keď to prebehne, vrátime sa späť. OK, keď si chcete synknúť wallet, aby ste si pozreli, či už náhodou neprišli tie HNT-čka na interný wallet staking platformy, tak tu máte, že sync wallet, musíte si to zmačknúť a vidíte, balans sa mi zväčšil na 40 celá niečo. Čiže máme na internej peňaženke tieto HNT-čka a teraz ich potrebujeme zastejkovať.
čo môžeme spraviť, máme to tlačidlo Stake. Klikneme na Stake a vidíme tu voľné prostriedky v peňaženke, tých 40 HNT-čok. S týmto sliderom si môžeme nastaviť, koľko z nich chceme vlastne zastakovať. Hej. Ja som dal samozrejme všetko. Verify transaction, klikneme na Verify transaction. Tým pádom by sa nám tu na dole, áno, tuto máme tú transakciu, keď chceme, môžeme si pozrieť detaily. Bez tých network fees je to 39,98 HNT-čka. Je tu nejaký warning, že idete stakeovať. Dáme OK. A chce to od nás dvojfaktorovú autentifikáciu. Tak a po autentifikácii sa nám tu v transakciách pridala ďalší riadok. Vidíme tu ďalšiu transakciu. Vidíme, že stake je v stave waiting. Keď bude vlastne hotovo, tak sa tu zmení tento status na success a hodnota staked sa nám zväčší o hodnotu, ktorý tu máme v pendingu. Hej, tento pending je, že sa pripravuje vlastne na staking. Čiže teraz znovu prebieha transakcia na sieti Helium a čakáme, kým bude zastakované. OK, takže po pár minútach vidíme, že HNT-čko, respektíve transakcia je ukončená. Vidíme status success a v rámci položky staked už vidíme celkovú čiastku, ktorú máme zastakovanú, cirka 90 HNT-čok. Čiže teraz sa pozrime vlastne nie na tú transakciu, ale konkrétne na stav stakeov. Tu máme vlastne tu vľavo máme položku stakes, klikneme na stakes. V rámci stakeov tu máme viacero položiek, vlastne ja som to postupne tam nasúkal od včera až dnes. S tým, že už tu mám aj jednu odmenu za jeden deň, čiže toto už je vlastne odmena za predchádzajúci, za ten jeden deň stakeovania. 0,013 HNT, ktoré tým, že som mal nastavený autostake, tak sa mi vlastne toto pridalo k celkovému stakeu. Ako sa nastavuje autostake? Autostake máte v rámci rewards, to je zase táto položka rewards, a máte tu manage rewards a máte tu autostake. Toto musíte mať zaškrtnuté, hej? Keď chcete vlastne odmeny, ktoré vám vznikajú, znovu dávať do a pridávať do stakeu celkového. Hej, čiže autostake, ja to odporúčam mať zaškrtnuté. Čiže toto je nejaká štatistika. Mám tu, aký mám pool share, today estimated reward, čiže koľko za dnes zatiaľ vychádza, že ako by som mal dostať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže máme tu aj možnosť stakeovať ďalšie rewardy a v prípade, že by som nemal zaškrtnutý autostake, ale ja mám autostake, čiže už sú zastakované tie odmeny, alebo claim rewards, to znamená, že keby som nemal zase autostake, tak tie rewardy, ktoré mi tu vzniknú, môžem si claimovať do peňaženky. Hej. Čo ďalej? Ďalej by nás asi malo zaujímať, akým spôsobom by sme mohli vlastne vyberať alebo unstakenúť to, čo máme už zastakované. Hej, tuto máme vlastne na položke stakes vidíme všetko, čo máme zastakované. Ak by sme to chceli unstakenúť, tak si vlastne musíme tú položku, ktorú chceme unstakenúť, označiť tu na, hej, povedzme toto 3 a dali by sme unstake. Ak chceme všetko, tak vlastne by sme zaškrtli toto unstake a označia sa nám všetky položky a dáme unstake. Toto samozrejme urobiť nechcem, takže momentálne nejdem urobiť túto transakciu. Každopádne je to možné, hej, priamo tu na dáte unstake a dostane sa vám vlastne to, čo máte v stakeu, do internej peňaženky, hej, čiže by sa vám to vlastne dostalo do balansu, hej, sem niekde. Následne, ak to chcete zase vrátiť späť na svoju peňaženku, povedzme, ktorú používate na mining, tak by ste museli použiť toto withdraw a vidíte, dovolí nám withdrawnúť iba to, čo máme v balance, čiže 0,002 HNT, čo vlastne teraz nechceme. Zase by sme dali slider, ale momentálne je to asi menšia hodnota, ako dovoluje vlastne vybrať.
Čiže musel by som vybrať external wallet, čiže tu by som dal vlastne external wallet, ktorú používam na mining a dal by som verify transaction alebo OK. Hej. A tým pádom by som vybral túto hodnotu. Ale aktuálne tam nemám skoro nič, takže mi to ani nedovolí, lebo by som nemal ani na transakčné poplatky. Dobre, čiže toto je vlastne možnosť, akým spôsobom vlastne vyberať veci zo stejku a vlastne zarábať na HNTčkách, ktoré vám len tak ležia v peňaženke a nemajú čo robiť. Ja si myslím, že je zbytočné ich len tak držať na peňaženke, aj keď zarobia len drobky, ale zarobia. Myslím si, že HNTčko bude stúpať vo svojej hodnote a prečo na tom nezarobiť. Hej. Díky. Čaute.